Krásny deň, milí diváci. Vítajte pri ďalšom videu na tému Mindfulness v praxi. A dnes by som vám rada privítala Martinku Vasopustovú, ktorá je účastníčkou kurzu Mindfulness MBSR. A Martinka má taký celkom zaujímavý príbeh, pretože Martinka odišla z korporátu, rozhodla sa po x rokov, že opustí brány veľkej firmy. A dnes je šťastnou asistentkou učiteľa. Maťka, môžeš nám viac porozprávať na túto tému? Samozrejme, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Majka. Takže 18 rokov som pracovala v americkej firme a posledné 3 roky som mala také hlásky v tele, ktoré mi hovorili, že asi nerobím dobre, že by som mala zmeniť svoj život a žiť inak a nebyť taká uponáhlaná mama, ktorá je perfektná v práci a potom musí s deckami robiť úlohy, byť perfektná doma, perfektná manželka a stále niekde bežať. Ako si sa cítila ako tá perfektná mama, perfektná? Nebola som šťastná. Mala som pocit, že nikdy nemôžem zastaviť, že jednoducho, keď spomalím, tak už nie som dosť dobrá. Že musím stále bežať. Nedovolila si spomaliť? Nedovolila som si, lebo už by som nebola taká úžasná. Odkiaľ to máme v hlave? To je dobrá otázka. Zrejme je to výchova, sú to tie programy, ktoré máme naučené. A tak som bola vychovaná, že tak sa žije, tak to je. Tak som to veľmi dlho vnímala. Do svojej 40-ky v podstate. Až vtedy mi začalo taký hlások hovoriť, že niečo asi není v poriadku. Niečo by som mala robiť nejako inak, ale nevedela som ako, nevedela som čo kde. Tak som začala počúvať rôzne podcasty, rozhovory, meditácie, jogu, skúšala som všetko možné a nasmerovala som sa tak, že raz to zmením, raz niečo spravím a nabrala som v podstate odvahu, že som z tej firmy odišla, aj keď som nevedela, čo budem robiť. Nemala som nejaké veľké peniaze našetrené, nevedela som cestu, ale cítila som, že je to správne, že to mám urobiť. Čo ti išlo v hlave? Čo boli možno tie myšlienky strachu, neistoty, obav? Čo ti išlo v hlave, keď si teda opúšťala brány korporátu po tých rokoch? Keď som opúšťala brány, cítila som aj kľud. Ja som vedela v srdci, v tej hĺbke som vedela, že robím dobre. Že konečne počúvam svoje srdce, že robím niečo šialené, ale vedela som, že to mám urobiť a súčasne som mala veľký strach. Veľmi veľký strach. A ja som si našla mindfulness na internete už pred 2 rokmi. No, porozprávaj mi o tom trošku viac, ako bola tá cesta tvoja k mindfulness. Áno, ja som počula o mindfulnesse na internete, počúvala som rôzne rozhovory a uložila som si to vyslovene do hľadáčika, že raz sa tam prihlásim. 2 roky som to mala uložené, tvoju stránku. A keď som dala tú výpoveď a rozmýšľala som nad sebou, teda čo budem ďalej, som vedela, že to je teraz tá správna cesta pre mňa, že mám ísť do toho, lebo som v kľude, mám čas si navnímať veci a porozmýšľať a potrebujem to. Čo ti to dalo? Lebo ty si už bola na ceste sebarozvoja predtým, prišiel ten zvrat z toho korporátu vlastne k šťastnému človekovi s deťmi. Čo vlastne ti mindfulness dalo? Začala si chodiť na kurz a aké sú tvoje teda nejaké možno poznatky, skúsenosti? Určite chcem povedať, že mindfulness ma veľmi ovplyvnil, aj keď som si myslela, že som pokročilý človek, že nie som začiatočník, ktorý potrebuje všetko počuť od začiatku. Veľmi mi pomohol na ceste. Ja neviem ani, či to dokážem opísať slovami. Z mojej strany je to veľká vďačnosť, veľká zmena mojej osoby. To sú také krásne zážitky, ktoré zažívam po tomto kurze. Napríklad len včera môj syn povedal môjmu mužovi, že mama sa tak krásne zmenila. To sú tie najkrajšie odmeny, keď to počujem od 13-ročného syna, ktorý má ťažké obdobie, pretože prichádza pubertou. Mám 16-ročnú dcéru, ktorá takisto cítim, že môj vzťah ku nej sa veľmi zlepšuje. Ale najdôležitejšie pre mňa je, že ja cítim, že môj vzťah ku mne je úplne iný. Že som oveľa kľudnejšia, vyrovnanejšia. Ty si povedala, že tvoj syn povedal, že si sa
zmenila, alebo že ťa vníma trošku možno iným uhlom pohľadu. V čom? Čo to znamená tá tvoja zmena? Som kľudnejšia, Mhm. vnímavejšia, citlivejšia. A vnímajú to teda tí ľudia okolo teba? Áno, a oni to aj vidia, že jednoducho úplne inak reagujem. A ja to cítim aj na sebe. Dneska mám takú krásnu skúsenosť, ja som už veľmi dlho nebola nahnevaná. A dneska som sa nahnevala a úplne inak som reagovala. A ja som z toho prekvapená, že som vlastne úplne iná, že cítim ten hnev, ale ja sa ako keby pozorujem. Ja už nie som úplne účastník toho hnevu, ja si uvedomujem, že áno, hnevám sa, ja to vnímam, ale ja som z toho úplne šťastná, aj keď to znie neuveriteľné, ja som si uvedomila, že toto je ono, toto presne ja potrebujem a tak to mám ísť. A práve to je to mindfulness, tej všímavosti, že to nie je tá falošná pozitivita, že Áno. teraz akože hnev, smútok, to už nie, to nemusím, ale naopak my si dovolíme precítiť aj to, že teraz tu je ten hnev je tu Áno. so mňou, alebo je tu aj ten smútok a cítim sa smutne, ale možno je ten vzťah už iný, lebo si to dovolím prežiť, hej, trošku sa v tom možno Presne. tak akože usadiť, ale potom je tá otázka, že čo s tým môžem robiť, ako sa môžem postarať o seba. Presne tak, Ako takže sa ty postaráš o seba, keď si napríklad v takom hneve? keď som v hneve, tak som si dovolila, vyslovene som si povedala, že aha, si tu, tak ja si ťa dovolím pustiť. Ja si ťa uvedomujem, ja viem, že mám na teba právo, tak idem si ťa prežiť v sebe vnútorne a viem, že odídeš, pretože je to predsa len, aj keď mi bolo ublížené, je to úplná hlúposť a banalita. A keď sa na to pozriem z nejakého vyššieho hľadiska, tak je to úplná hlúposť. A veľmi ľahko v podstate odo mňa odišiel, čo ma prekvapilo. A ešte som to takto nezažila, ten hnev. A bola som z toho šťastná. Ja som to aj môjmu mužovi rozprávala v aute, že ja som vlastne nahnevaná, ale som na seba tak hrdá, som tak spokojná, že je to úžasné. Výborne sa to počúva, ako spätnú väzbu, ďakujem. A vráťme sa ešte trošku k tebe. Možno taký nejaký zmysel života. Si hovorila, že po 19 rokoch si opustila tie brány korporátu a dnes sa teda venuješ ako asistentka, hej, učiteľa v materskej škôlke. A na základnej škole. Na základnej škole. Hej, je to nejaký zmysel života? Alebo ako to vníma, že si odišla tuto z tej dobre platenej pozície po tých rokoch a robíš niečo, čo ťa baví, čo možno má pre teba zmysel? Mnoho divákov, mnoho ľudí dnes by veľmi radi zmenili tú svoju prácu, to svoje poslanie a robili niečo, čo ich baví. Tak možno daj nejakú trošku taký návod, hej, ako si to spravila ty? Je to úžasné. Prvý krok je nabrať odvahu. Nabrať odvahu, počúvať svoje srdce, nerozmýšľať nad tým, že koľko zarobím, ale naozaj ísť si za tou prácou, ktorá ma baví, ktorú robí srdcom. A ja som to hovorila aj kolegom v práci, že ja akýkoľvek deň v tej práci, ja som tak neskutočne šťastná, ja si ani neuvedomujem, že vlastne som v práci. Ja som to za 18 rokov nezažila, to, čo zažívam teraz. To je neopísateľné, niečo nádherné. A ja viem, že sa mi bude dariť a jednoducho, keď pôjdem po tejto ceste, tak tie peniaze ku mne prídu a nájdem si tú cestu ku ním. Vôbec necítim už strach. Jednoducho, ten mindfulness mi v tomto veľmi pomohol. Ako ti pomohol v tomto konkrétne? Pomohol mi skľudniť sa. Byť v kľude, prijať veci tak, aké sú. Naučil ma tešiť sa z drobností, z maličkostí. Rána prechádzka, jedlo, to, že syn ma osloví, to, že moja dcéra je chorá a povie mi mama. Ja som z toho šťastná, lebo to, že ma potrebuje, to, že chce byť so mnou, to sú maličkosti, ktoré mám od rána do večera. A uvedomovať si to, čo všetko my máme okolo seba. Ja sa cítim ako najšťastnejší človek na svete. Je to možno smiešné, ale jednoducho ja si to neviem seba predstaviť pred 10 rokmi a teraz ja mám pocit, že som milionár.
úplne som iný človek. Ja som sa veľmi zmenila. Ale nie v zmysle tých financií milionár, ale milionár v tom tých zážitkoch, Áno, tej radosti. áno, tých ako dokážem drobnostiach. všetko prežívať, ako dokážem byť spokojná, ako som obklopená úžasnými ľuďmi, šťastnými ľuďmi, pozitívnymi ľuďmi. Ja som zmenila krúžky, zmenila som prostredie, v ktorom sa pohybujem a mám pocit, že všetko je úžasné. Môžem ťa poprosiť, Slovensko je krajina, kde sa hovorí, že v tých prieskumoch a výskumoch, že ľudia sú viac nastavení na tie negatívne veci, na to sťažovanie sa a vnímanie práve tú nespokojnosť, čo sa mi nedarí, aký mám ťažký život. A čo by si týmto ľuďom, ktorí žijú v tom nastavení toho nešťastného života, hej, odkázala, čo môžu spraviť, aby možno trošku ten uhol vnímania zmenili, aby našli tú svoju radosť? Viem, že jednou vetou sa to nedá povedať a týchto ľudí zmeniť. A ja som istým spôsobom bola tiež taký človek. Musia prísť na kurz, Majka. Pozývam všetkých. Určite odporúčam mindfulness kurz. Je to aj pre začiatočníkov, aj pre pokročilých. Je to jednoducho cesta. Niekoho to len naštartuje. Niekto začne, keď ho absolvuje, len pochybovať a rozmýšľať nad tým. Niekomu to úplne zmení život. Ja určite patrím medzi ľudí, že ma to veľmi, veľmi ovplyvnilo a niekedy si hovorím ráno, že či sa ti neštikúta. Lebo ja cítim poďakovanie aj tebe, že som to mohla absolvovať, že viem byť vďačná za tú ranú kašu. Viem ju vnímať zmyslami a je to nádherné. Ďakujem, Maťka, naozaj krásna spätná väzba. Ja často dostávam aj takú spätnú väzbu od ľudí, ktorí majú problémy so spánkom a tie meditačné techniky, to uvoľnenie tela, bodyscan, tak mi povedia, že Majka si so mňou v posteli, tak aj to je pre mňa taká spätná väzba, ktorá poteší. Takže milé slova od teba ďakujem, sú mi naozaj takou motiváciou robiť to ďalej. A možno ešte na záver môžeš divákom nám povedať, aké sú tvoje plány? Čo teda plánuješ? Čo máš nejakú víziu do najbližších rokov? Keďže som začala s tou asistentkou učiteľa, tak toto chcem určite rozvíjať a môjim veľkým snom je tvoj lektorský kurz, ktorý sa začína v marci. Takže tam som už teraz určite prihlásená. A veľmi ma to ovplyvní. Chcem vedieť, ako pracovať s deťmi, ako im vysvetliť mindfulness. Viem, že sa tam naučím neskutočne veľa vecí. Viem, že ma to posunie zasa ďalej. A na to sa naozaj veľmi teším. Ďakujem, Maťka. Milí diváci, dnes bola s nami Maťka, Martinka. A ja budem vďačná, keď nás budete sledovať naďalej, keď sa stanete odberateľom nášho YouTubeového kanálu a budeme vám prinášať ďalšie a ďalšie takéto praktické videá účastníkov kurzu, ako vložili, ako vtiahli mindfulness alebo tú všímavosť do každodenného života. Ja vám ďakujem veľmi pekne a prajem ešte krásny deň, večer. Dovidenia. Ďakujem krásne. Dovidenia.